Tu ďalší diel série Turecký zjed tým. V prvej jednotke chcem získať legendárnu trofej. Po druhý krát. 3 životy. Voda. Sú. Ahoj, ako sa máš? Merhaba. Ako sa máš, nasilstin? Voda a jablko. Sú. V. Elma. OK, Evet. Tam mám. Dobre. To tam mám znamená dobre. Žena. Birkadin. Bir Adam. Jec. Je. Muž a voda. Adam. Vesu. Alebo môže byť Erkekvesu. Dobre, OK, tam mám. Dobrú noc. I Gedželer. Gedželer, alebo Gedželer, Gedželer. Dám takto. OK, tam mám. Dobre, uvidíme sa. Tam mám. Tam mám a teraz Görüşürüz. Görüşürüz. Uvidíme. Pijeme mlieko. Süt. Ičeris. Bis si Ičeris môže byť. Jec alebo pi. Je. Veja. Ič. Na tom ťa stretol Nur. Memnon oldum. To by bolo ono. Memnun oldum nur. Vitaj. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Lebo keď hovoríme viacerým ľuďom, hoš geldinis. Pijem mlieko. Süt. Ičerim. Rád som ťa stretol. Memnun. Memnun. Oldum. Vítaj, ako sa máš? Hoš Geldin. Násil syn. Násil syn. Násil syn. Hoš Geldin, násil syn. Alebo, keď hovoríme viacerým, Hoš Geldinis, násil synis. Rád som sa stretol. A som ťa stretol. Ahoj. Memnun oldum. Ahoj, hoš čakal. Memnun oldum, hoš čakalin. S jednou chybou som na konci.